Vieš, čo je najlepšie, Mati? Že si môžem spraviť momentku z videa, ktoré práve teraz natáčam. Môžem to zostrihať na fotky a milión ich tam bude. Áno, pustím. No, skoro. Poďte. No. A ja. Aby neboli sa. Kašu. Julo! Čakajte, všade počuť. A však ja to robím sa 7. Tu je Janka. Už, Miša, aj ty nakameruješ? Už aj ty kameruješ? Jojo. Ale tu sedí s otvorenými dverami. Anna, pozdrav! Nikolás, ty si ale blb. Čo? Komu mám napísať čaj na Ríšu? Ja som Walter. mala, vieš, akú tému? Že unsere šúle. Tu čo je? Škola? To je škola našej? Ty si nápek? No. A som mala o tom som mala spraviť nejaké body. Tak, no a o tom rozprávať. Začala, už som nevedela, čo mám písať, tak som napísala, že wir haben etwas echte Lehrerin und 3 Lehrer. Tak, Maťa. Máš mi číslo na Maťu Mrazov, prosím ťa? no. Môžem sa napiť, prosím? Áno. Prečo to natáčaš? Aby som to mohla zostrihať, nie? A dáš to na YouTube? Nie, všetko spravím to momentky a bol som fakt smiešné fotky. No počkaj, nech ja ukazujem tie tvoje, Matinka, ja by som tu toho nevyťahovala moje. Myslíš si, že ty smiešná? Darinka, zakývaj. Som smiešná, či nevyšný. Že si smiešná. Walter, pozdrav sa. Čo si prizemžuješ smiešná? Všetkých divákov hlasne boli trošku tichšie, dobre, utišne sa. Šom pekná. No tak to zrovna. Šom múdra. Si mi, neuhýbaj sa. Máš mi Luka. To je moje. Neboj sa. Nie. Má nos. Ježiši, chýba Maťa Mrazová, nemá mi kto skrašľovať video. Ale jaké? No, na prečo bolo to vlastne, když ďalšie povieš, že chodíš, to už tam nie. Áno. Tak som mu napísala, že áno, že ho chcem. To si mi dáva ešte niečo. Šom pekná. A vy si myslíte? Mala som si nalepiť zelené zuby. Zagatý, nebol trápny. Rajec. Áno. Patentovaná prírodou. Prečo? Chceš byť čo?